Už po druhý rok Žarnovica hosťovala žiacke kapely z celého Slovenska, aj keď ich prišlo menej ako v prvom ročníku. Súťaž Žarnovické pódium kapiel základných umeleckých škôl prebehla tento piatok. Pod drobnohľadom odbornej poroty 8 kapiel predviedlo v dvoch súťažných pesničkách to najlepšie, čo si nacvičili. Kategórie zostali nezmenené do 15 a nad 15 rokov. V tej prvej kategórii Žarnovická základná umelecká škola mala hneď dvoch reprezentantov. Red Devo Junior, ktorí skončili na 3. mieste, a nová kapela Limetky, ktorí skončili ako prví. Na stupienku s číslom 2 sa umiestnila skupina Alarms zo základnej umeleckej školy Gbeli. No, zatiaľ spolu hráme iba rok a sme vlastne kamaráti zo Zúšky, sme sa stretli a začali sme spolu hrať. A spolu zatiaľ hráme iba rok a voláme sa Limetka. Takže najmladšia skupina ma teda nesklamala, musím povedať. Veľmi som bol zvedavý na nich, pretože boli prvýkrát na súťaži a teda sú vo vekom zložení 9 až 11 rokov. Ale som rád, že si berú moje rady na tých skúškach, hodinách k srdcu a dneska to predviedli a užili si to, dá sa povedať, lepšie ešte ako v tej triede. V druhej kategórii Žarnovica tento rok nemala zastúpenie. Napriek tomu 5 kapiel predviedlo skvelé výkony. A teda porota rozhodla, že tretí skupienok obsadí skupina Aqua z Hliníka nad Hronom, druhé Erež Band z Novák a víťazom tohto ročného žarnovického pódia sa stane Virvar zo základnej umeleckej školy v Kremnici. Tak prvé víťazstvo tu my určite máme už veľa, aj zo Žarnovice, aj z rôznych, z Michalovie, z Novák. A sme radi, no je to také najväčšie víťazstvo, pretože sme vyhrali cenu poroty, čo sme vyhrali prvýkrát. U bratov Bošelovcov budeme nahrávať od 2010 hráme. Porota ešte udelila niekoľko individuálnych cien konkrétnym interpretom, ale aj skupinám za osobitý prínos, podanie, vlastnú tvorbu či cenu poroty, ktorú tiež získala skupina Virvar. Napriek tomu, že v tomto ročníku sa zúčastnilo len 8 kapiel, súťaž trvala skoro 6 hodín a tak v prestávkach sa predstavil už len nesúťažne minuloročný víťaz, domáca kapela Red Devo, ale aj dvaja sporodcov, bratia Bošelovci. Celú súťažnú atmosféru dokresľovali diváci, presnejšie žiaci základných škôl, ktorí prišli povzbudiť svojich hudobne nadaných rovesníkov. Zase ma to tak nakoplo, podľa mňa spravíme z toho tradíciu a už teraz by som možno rád pozval ľudí aj na tretí ročník Žarnovického pódia. Že sa tomu dobre rodí, kto sa nenarodí.